Príďte na prehliadku tradičných potravinárskych špecialít, ľudového umenia a remesiel počas Dňa vidieka Žilinského kraja 2012. V piatok 21. septembra sa na Mariánskom námestí v čase od 9. do 18. hodiny predstavia domáci regionálni výrobcovia a producenti zo Žilinského kraja. Po obede spestrí aj bohatý kultúrny program. O dobrú piatkovú náladu sa postará kisucká muzika, spevácke skupiny z Terchovej a Východnej či viaceré detské folklórne skupiny. Príďte podporiť podujatie a súťažiť vo výtvarnej súťaži o najkrajšie hospodárske zviera či najkrajšiu vidieckú krajinu. Podujatie zamerané na podporu rozvoja vidieka a tradičných regionálnych produktov podporili partneri Žilinský samosprávny kraj, Národná sieť rozvoja vidieka Slovenskej republiky regionálne pracovisko pre Žilinský kraj a mesto Žilina.